Pozdravujeme z Rožňavy, východné Slovensko. Sme vďační, že tu môžeme byť. Máme dovolenku, rovnako ako pastor. A na dovolenke je dobre kázať, lebo to není povinnosť, není to žiaden tlak, je to možnosť a ja tú možnosť veľmi si vážim. Ďakujem za tú príležitosť. Sme radi, že tu môžeme byť s našou najmilšou rodinou, s Filipom, Biankou a s Matejom a Eliškou. Chcem vás dnes povzbudiť vlastne takou témou a to je istota v povolaní. Neviem, či ste si vedomí a istí, čo je Božie povolanie pre váš život, čo máte robiť, aj to, že ste Boží služobníci, aj to, že ste tí Boží veľvyslanci tu na tejto zemi a že On je presvedčený o vás, že to zvládnete. On je ten, ktorý vám dal svojho Svätého Ducha, aby ste mohli v tej moci, ktorá vzkriesila Pána Ježiša Krista, operovať v Uherskom Hradišti a na okolí. V Božom slove v 2. liste Petra je jedna veta, s ktorou by som chcel s vami potom cez jeden obraz starej zmluvy vysvetliť, čomu rozumiem ja a ako tomu rozumiem, ako tomu rozumeli aj ľudia v starej dobe. Apoštol Peter, keď písal tieto listy, tak hovoril o tom, že my máme upevniť naše povolanie, že máme byť istí, že máme byť pevní, že nemáme nejakým spôsobom pochybovať o veciach. A hovorí aj o dôvode. V tom 2. liste Petra v 1. kapitole je povedané, že jeho božská moc nám darovala všetko potrebné pre život a nábožnosť. Keď sme poznali toho, ktorý nás povolal vlastnou slávou a účinnou mocou. Keď poznáme toho, ktorý nás povolal slávou a mocou, a tá Božia moc je veľmi predivná, a ja jej dodnes nerozumiem úplne, ale viem, že mňa ako strateného človeka, ktorý si obľúbil hriech, ktorý si naozaj pestoval tú kultúru ega, zrazu Božia láska a Božia prítomnosť pozvala pre jeden nádherný vzťah. Neviem, či ste boli niekedy hriešni, ja som bol a stále sa mi niekedy podarí niečo také, čo je mimo tej Božej dobrej vôle, ale ak je tu niekto, kto ešte možno nepozná tú Božiu moc, Božej lásky a tej predivnej moci, tak ona je tu prítomná. A možno ten tlak a to bremeno hriechu a tej neistoty potrebuje byť zlomené, aby sme sa radovali v ňom, aby sme boli efektívni v službe kráľovstva. A keďže toto máme všetko potrebné. Ak toto všetko máme, tak by sme na to nemali zabudnúť, že sme boli očistení, že sme pred Bohom spravodliví, a že ako spravodliví potrebujeme prísť ku generácii ľudí okolo nás a hovoriť o tej Božej dobrote, o Božej spravodlivosti, o Božom súde a o Božej záchrane v Pánovi Ježišovi Kristovi. Ja si pamätám, že my sme takto začali naše spoločenstvo v Rožňave, že sme išli na ulicu, že sme išli k ľuďom a že sme hovorili o tom, aký Boh je a že sme chválili Boha radostnou chválou. A oni sa pýtali, čo to robíte. A keď sme sa modlili na uliciach hlasno, v Duchu Svetom, v jazykoch, oni sa pýtali, čo to má znamenať. My hovoríme, my uctievame Boha, my chválime Boha za jeho dobrotu, za jeho lásku, za jeho priazeň, za to, že on prvý si zamiloval nás a my len reagujeme na tú dobrotu. Svet očakáva, on vyhliadá v teba a mňa. Každý jeden z nás má nejaké Božie povolanie v jednej z tých 5 oblastí, aby sme v nej operovali tak, ako nám Boh dal. Ja mám viac evangelizačné povolanie, takže ja som stále na uliciach. Ja chcem zvestovať Pána Ježiša, či som v Kauflande alebo v Tesku. A raz na Silvestra nám naše deti urobili takú scénku a ja myslím, že môj syn bol, Filip tu sedí a on mal moju tvár a ostatní dvaja chalani, ktorí tam boli, predstavovali starších a oni sa rozprávali, ako my dospelí sa rozprávame a hovorí, že môj ocko bol včera v Tesku a oslovil takú pani evanjeliom a tí ostatní, wow. Urobili si z toho možno fór, ale ja som si myslel, že to je časť toho Božieho povolania, aby som oznamoval Božiu dobrotu a Božiu lásku. A prednedávno sme boli v Nemecku, v jednom zbore, kde sme ich podporovali v tom, aby boli misijní, aby vyšli von a si to nevedeli predstaviť, tak sme zobrali gitaru ako tu a išli sme po ulici tohto mesta a spievali sme chvály. A tí ľudia sa zastavovali a pýtali sa a jedna žena kričala, už stichni, už zahraj aj niečo iné. Nielen o tom Ježišovi, o tom Spasiteľovi. A pastor toho domáceho zboru hovorí, že ja v tomto momente som bol rozhodnutý odísť domov. Ale čo robil pastor Andrej? Išiel k tej žene a začal jej zvestovať Pána Ježiša. A
A na konci príbehu bola modlitba za tých ľudí. Boli to ľudia, ktorí boli na drogách, boli to ľudia, ktorí mali so sebou pivo a ponúkali ma hneď. A som si uvedomil, že nás Boh povolal a mám istotu v tom, že môžem každému človeku povedať o tom, že Boh ma miluje, že ma zachránil, že ma očistil Ježišovi Kristovi, že mi dal Svätého Ducha, aby som mohol žiť nový život a že to nie je niečo, čo mám schovať. A chcem vás tomu uistiť, že toto je dobré, aby sme robili. Aby sme sa nehambili za evanjelium Pána Ježiša Krista. Aby sme sa nehambili za to svedectvo. Tu v Uherskom Hradišti ľudia potrebujú počuť. A nielen počuť, oni potrebujú vidieť, oni potrebujú vás zažiť, oni sa vás potrebujú dotknúť. Oni vás potrebujú ako ľudí, ktorí idú spolu za Pánom Ježišom. A ako zistíme, že môžeme byť istí, že to funguje? Ja som čítal v prvej knihe Samuelovej príbeh o tom, ako bol povolaný Saul za kráľa. Mladý muž z dobrej rodiny, zámožnej rodiny. A ľud chcel kráľa, tak ako budú voľby za chvíľku, aj Česi chcú nejakého premiéra, však nálada je dobrá, každý chce niekoho iného. Ale takisto je to v našej komunite, že ľudia niečo chcú, niečo si žiadajú, možno niečo prosia. A my nerozumieme úplne tým ich túžbám, ale oni potrebujú zjavenie Božích synov a Božích dcer. Teraz si predstavte, že Samuel sa tak sťažuje Bohu a hovorí, Bože, odvrhli teba, odvrhli mňa a chcú nejakého kráľa podľa iných vzorov, čo s tým? A Boh hovorí, dobre, odmietli mňa, dobre, daj im kráľa, pomáž im kráľa. A potom vlastne našiel toho muža, Boh mu označil, že to má byť Saul, ale ja vám prečítam jeden príbeh, ktorý hovorí o 3 znameniach toho, ako môžeš byť si istý v svojom povolaní. Neviem, či viete, tie 3 znamenia sú veľmi čudné. Ja keď som ich prvýkrát čítal, tak hovorím, že čo? Takže 10. kapitola 1. knihy Samuelovej. Samuel vzal nádobku s olejom, čo bol symbol pomazania, vylial mu ho na hlavu, poboskal ho a vyhlásil, týmto ťa sám Hospodin pomazal za vojvodcu nad svojim dedičstvom. Mladý muž, veľmi jasné pomazanie, veľmi jasné povolanie, ktoré máme aj my. O nás je prehlásené, že sme kráľovské kňazstvo. Že máme svetoslúžiť živému Bohu. Každý jeden. Nie iba pastor, nie jeho manželka, príbuzný a tak ďalej. Ale pomazal nás, v nás prebíja Svätý Duch a máme viesť. Máme byť ľuďmi, ktorí idú vpredu. A teraz, ako si mám byť istý, že to je pravda? Čo mám spraviť? A tento prorok Samuel hovorí, teraz, keď odídeš odo mňa, to znamená, keď odídete z toho zhromaždenia, tak sa budú diať nejaké veci. Praktický život. Takže keď odídeš odo mňa, stretneš pri Rachelinom hrobe, nemusíte ísť na cintorín, hej? Toto je príbeh originálny, to bolo preňho. Takže pri Rachelinom hrobe, Celcachu na Benjaminovom území 2 mužov, ktorí ti povedia, že hľadané oslice sa už našli. Prvé znamenie, uistenie v tom, že to, že ťa Boh povolal za kráľa, je správne, je, že už nemusíš hľadať oslice, čo bol tvoj pôvodný zámer. Otec ho poslal, aby našiel stratené oslice. A išiel ešte s jedným svojim kamarátom, sluhom a hľadali tie oslice a prehľadali celé územie a nič nenašli. Prvé znamenie, tie hľadané oslice sa už našli. Tvoj otec sa už nestará o nich, teda o tie oslice, ale strachuje sa o vás, o Saula a jeho priateľa. Kladie si otázku, čo môžem urobiť pre svojho syna. Prvé znamenie je, Boh sa postará o to, čo ty si stratil, alebo čo ty nevieš nájsť. Boh sa dokáže postarať o všetko to, čo ty tak trudne a námahavo hľadáš a nevieš nájsť. A nevieš dosiahnuť. Ja som si uvedomil, že tie oslice tu predstavujú vlastne pracovnú energiu, silu. To boli tie ťažné zvieratá, bez ktorých ten život bol veľmi komplikovaný a ťažký a možno aj v tvojom osobnom živote, možno v pracovnom zaťažení, proste ti niečo chýba a možno si preťažený a unavený a stále to nevieš nájsť a stále sa ti nedarí a už si zúfalý a si Boží, si Božia dcera, si Boží syn a hovoríš si, toto asi nebude s tým môjim povolaním niečo v poriadku. Ale Boh hovorí, ja sa viac zaujímam o teba, ako to, čo sa deje v tvojom živote. Viete, tu je povedaná jedna veta. Otec si kladie otázku, čo môžem urobiť pre svojho syna? Prvá vec v našom povolaní, čo môžem urobiť pre teba? Čo môže Boh urobiť dnes pre teba? On si kladie tú otázku. On pozná tie okolnosti, on vie o tých starostiach, ale kladie si otázku, čo môžem dnes urobiť pre svojho syna
pre svoju dceru. To je to srdce otca, ktoré hovorí, ja viem, že to je zložité a ťažké, ale v tom povolaní ja chcem pre teba niečo urobiť. Dovolíš Bohu, aby to urobil? A on sa postará. Písmo hovorí v Novej zmluve, že o nič nebuďte ustarostení. Viete, ustarostenosť je niečo, čo nám krádne perspektívu toho povolania, ktoré máme v Ježišovi Kristovi. Otec už sa nestará o oslice, ale stará sa o to, ako tebe poslúžiť. Keď odtiaľ pôjdeš, už máš uistenie, že Boh sa zaujíma o teba, že ho zaujíma tvoje srdce, aj tvoje potreby, čo môže urobiť pre teba. Keď pôjdeš odtiaľ, dostaneš sa k dubu Tábor, tam ťa stretnú 3 muži, putujúci k Bohu, do Bételu. Jeden poniesie 3 kozľatá, druhý 3 pecne chleba a tretí mech vína. Pozdravia ťa a dajú ti 2 chleby. Tie od nich príjmeš. To je druhé znamenie. Prvé je, už sa našli tie oslice a Boh sa zaujíma o tvoje srdce, nemaj strach, všetko je OK, Boh sa dokáže postarať aj o teba. A pôjdeš ďalej a stretneš, predstav si koho? Zbožných ľudí. Stretneš ľudí, ktorí putujú k Bohu. A ja som si uvedomil, že pre mňa nie je väčšou radosťou, ako byť dnes ráno tu. Veľa ľudí nepochopilo, že my ideme spolu. My sa spolu blížime k Bohu. My nie sme solo bežci. A pre kráľa bolo dôležité, aby vedel, že aj v tej situácii, kedy ľudia odbiehajú od Boha, kedy si žiadajú podľa vzoru tohto sveta nejaké štruktúry, nejaké dynamiky, nejakých lídrov, nejakých vodcov, predsa sú aj v takomto ľude, aj v Čechách, aj na Slovensku, zbožní ľudia, ktorí putujú k Bohu, ktorí sa blížia k Bohu, ktorým záleží na tom, aby Boh bol ten, ku komu sa priblížia celým svojim srdcom, celou svojou dušou. A tu je potom povedané, že tí ľudia boli pripravení uctievať Boha obeťou, kláňať sa mu. Oni nesli proste tam tie zvieratá obetné, oni mali 3 pecne chleba a 3 mech vína. Jedna zo skutočností, ktorú nám Boh zanechal, je, že máme lámať chlieb a piť víno a pripomínať si, že Pán Ježiš za nás zomrel, že to duchovné víťazstvo je dokonané a diabol je porazený. A pre kráľa, pre mladého muža, ktorý sa mal stať kráľom, bolo jasné, že potrebuje mať aj duchovnú perspektívu, nie iba tú, že Boh sa o ňo postará v jeho službe, ale že on musí mať perspektívu víťazstva. Aby si bol istý, že to, čo robí, je nezbytočné. Že Boh zvíťazil. A preto bolo prehlásené na Golgote, je dokonané. Viete, to už nie je z našej síly, my už nežijeme z našich výkonov. Aj tam je povedané, že jeden z tých, ktorý mal chlieb, tak 2 z tých 3, ktorý mal, dal kráľovi. A ja som si uvedomil jednu vec, že ak chcete slúžiť Bohu a chcete v tom povolaní, či už ste doma, ako mamička, otecko, alebo v práci, alebo kdekoľvek, alebo pastor zbore, alebo pastorský pár zbore, že Boh sám sa stará o to, aby sme boli nasýtení. Že ten chlieb, ten pokrm je dostupný. Nemusíš ho mať ty, ale možno, že tak, ako ideš v tom zástupe, niekto povie, počúvaj, toto je pre teba. Toto je chlieb pre teba. A častokrát ľudia sú hladní. Dokonca niekedy aj v cirkvi sú ľudia hladní. A možno je dobré, aby si počul slovo od brata a sestry, ktorý ti povie prorocky, čo Boh hovorí pre tvoj život. V tej situácii, v ktorej si. A ty ho potrebuješ prijať. Nájdeš zbožných ľudí. Sú tu. A ja som si uvedomil jednu vec, že nikdy nepochybujú o bratoch a sestrach. Niekedy sa vkrádne taká neistota v tom, že vidíme iba nedostatky a chyby a slabosti a odmietame to, čo Boh dal do životov týchto ľudí, aby priniesli pre nás. A Saul mal druhé znamenie. Budú zbožní okolo teba, ktorí ti pomôžu, aby si bol vitálny, aby si bol živý. Pozdravia ťa. Neprejdú okolo teba, nebudú zazerať. Budú sa tešiť z tvojej prítomnosti. A viete čo? Keď túto atmosféru budeme mať v našich zboroch a prídu ľudia, zvonku povedia, wow, to je nejaké iné ako von. Takže potom prídeš na Boží pahorok, kde majú Filištínci strážne stanovisko. Keď vôjdeš do mesta, narazíš na zástup prorokov, ktorí budú schádzať z výšiny. Pred nimi harfa, bubon, flauta a citara a budú v prorockom vytržení. Vtedy ťa nadchne Hospodinov duch, dostaneš sa s nimi do prorockého vytrženia a premeníš sa na iného muža. Tretie znamenie. Ty vyjdeš na pahorok a tam nepriateľ. Strážne stanovisko Filištínov. Potom prídeš na Boží pahorok, kde majú Filištíny strážne stanovisko. Čo tam robia proroci?
na území nepriateľa. Spievajú, chvália Boha, uctievajú ho, prorokujú. Viete, my máme jedno stanovište, to je náš zbor. A tam chválime Boha, tam ho uctievame. Ale my sme vyšli pred niekoľkými týždňami do najťažších častí nášho mesta alebo okolitých dedín, do rómskych osad, kde naozaj veľmi ťažké demonické prostredie, veľmi nezriadené prostredie, bezzákonné, proste drogy, deti, stretli 4-ročné, 5-ročné deti s cigaretami ma pozdravovali. A my sme išli tam hlásať Pána Ježiša. Na územie nepriateľa, lebo k tomu nás Duch Boží pomazal. Viete, niekedy sa bojíme výjsť. Jedno zo znamení toho nášho povolania je, že v autorite, ktorú máš, môžeš ísť na územie nepriateľa a prehlasovať Božiu slávu prorocky. Viete, tí proroci sú dôležití v cirkvi. Aj dnes. Pretože oni ukazujú na to, aký Boh je. A teraz si predstavte, tá prorocká sila sa dotýka muža, ktorý je povolaný za kráľa. A nie tak obyčajne. Je tam napísané, že on sa stretol s tými mužmi, zrazu bol nadšený. Neviem, či by ste chceli, aby vás nadchol Hospodinov duch. Ale nie, viete, emocionálne, že niekto vás vybičuje, ako včera na futbale, hej, 94. minúta, 36. sekunda, gól na 2-1, celý štadión buracal. To je z emócie, to je z niečoho, čo máme radi, ale toto je z Ducha Božieho. Saul to nikdy nezažil. Preto je to v tom texte povedané, že či naozaj aj Saul je medzi prorokmi. Možno si to nikdy nezažil. Nadšenie z Božieho ducha, oheň pre Hospodinové diela, skutky. Keď je v zbore chvála, tak som prvý, ktorý celým srdcom, celou dušou. Chcem vás pozvať tomu. Je to v prorockom duchu. Uctievať, chváliť, hrať, spievať, tešiť sa. Dnes ráno nás vítala tu na sestra, že dnes tancom vstúpte. A viete, čo som mi povedal? No, ukáž nám ako. Yes! Lebo ľudia potrebujú príklad. Viete, jednoducho napísať nejakú cedulku, tancom vstúpte, hej? My hambliví a starší. Nadchne ťa Hospodinov duch, dostaneš sa s nimi do prorockého vytrženia a premeníš sa na iného muža. Ja som si uvedomil, že jedno zo znamení toho povolania je, ak sme v prorockom duchu, ak sme, poviem to tak, v tom nadšení, to je to až, ako keby si bol mimo. To je prorocké vytrženie, to nie je niečo, čo racionálne vyhodnotíš, do toho ja nejdem. Chvála, počkam si. Ešte to je dosť také chladné. Ešte trošku viac ohňa tí proroci by mohli pridať. To je racionálne. V duchu môžeš vojsť hneď. Chváliť a uctievať, spievať, prehlasovať. Leží moc, vyťaziaca moc. To môžeš spievať s celým srdcom, v krvi baránkovej. Iná moc nie je. Žiadna iná moc nás neočistí, iba táto baránková krv. A toto zažil ako tretie znamenie vlastne Saul pre svoju službu. Potrebujeme premenu znútra od Božieho ducha. Nedá sa to racionálne uchopiť. Jednoducho do toho môžeš vojsť, alebo to odmietneš. A častokrát som zažil v cirkvi to, ak duch Boží sa vznášal a zostupoval, že ľudia odmietli veci. Toto už je veľa na nás. V letničnej cirkvi to už je veľa na nás. Dobre, no tak bol som aj v evanjelickej cirkvi, tak tam to bolo veľmi veľa na nich. Ale ak v letničnej cirkvi je na nás prorocké už veľa, nepoďme nižšie. Ostaňme ľuďom, ktorí v duchu uctieva, ktorý sa raduje. Oni, viete, to bolo dosť hlučné tam, keď išli z toho pahorku. Hej. Ja len čítam tie nástroje, prečítam tie nástroje. Mali harfu, asi menšiu ako tú veľkú, koncertnú, lebo to by bolo ťažké. Bubon, to už je dosť počuť. Včera na futbale som ich počul celý zápas. Flautu a citaru. Keď sa u teba dostavia tieto znamenia, zachovaj sa podľa okolností, lebo Boh bude s tebou. Samuel mu to povedal a tie znamenia, on povedal, keď sa dostavia, pamätaj, že Boh je s tebou. Neviem, či sa niekedy dostavilo znamenie v tvojom živote, že Boh sa naozaj o teba stará. Ak hovoríme o povolaní, potrebujete to uistenie. Boh sa stará, ja som jeho syn. Zdala sa nám taká pekná vec. Tento týždeň Filipov starší brat si objednali z IKEA nábytok. Menili detskú izbu, pripravovali, majú 3 deti a už deti idú do školy a tak ďalej, potrebovali to ináč preorganizovať, tak si objednali nábytok. A s nábytkom im, nevieme prečo, ale vieme prečo, poslali
detskú vaničku, detský prebaľovací pultík a všetko príslušenstvo pre bábätka. A keď im zavolal, prepáčte, toto ste nám poslali, akože to sme si neobjednali, tak tá pani v telefóne povedala, viete, prepáčte, že sme vám spôsobili starosti, čo s tým, takže kľudne to darujte niekomu, kto to potrebuje. Viete, kto to potrebuje? On má bábätko. Zažil si, že Boh sa stará. Všetky veci sme to nesli. Prečo sa to stalo? Ja nemyslím si, že preto, že Filip si nemôže kúpiť, ale rozumiete, Boh robí veci ako otec, ktorý sa stará, ktorý vie, čo potrebuje. Ktokoľvek z nás, ja aj ty. Druhé znamenie bolo, že nejdeš sám, že nie si sám. Ani tak nerozmýšľaj, že som sám a v tom našom zbore. Ani nerozmýšľaj, že je nás tak málo, lebo tam v tých kapitolách predtým je napísané, že Boh môže zachrániť s málom i s mnohom. S pár ľuďmi, s dvomi, alebo aj s tisícimi. Pre Boha to nie je problém. On môže. On vie zachrániť, ale pamätaj na to, že tí bratia a sestry tu sú kvôli tebe, aby ti podali pokrm. A tretie, neodmietni prorocké, keď prichádza. Chváľ a uctievaj Boha. A bude to veľké znamenie aj pre ostatných. Som bol veľmi povzbudený z poslednej návštevy od vás. A boli chvály a sme uctievali. Potom niekto prišiel za mnou, už si nepamätám, a hovorí, že nevieš si predstaviť, ako ma požehnalo tvoje uctievanie. Že som počula tvoj hlas. Že som počula, s akou radosťou si uctieval. A ja to robím stále tak, pre mňa to je normálne. Ale som si uvedomil, že to môže požehnať niekoho iného. Že je to znamenie, že proste miluješ Boha, že je to pre teba viac ako hanba, alebo či máš pekný hlas, alebo nemáš pekný hlas. To vôbec nie je o tom. My sme mali takú mladú skupinu, ešte keď sme pracovali na Strednom Slovensku. Mladí ľudia strašne falošne spievali, ale radi spievali a uctievali Pána Ježiša, tak si dali názov tej svojej skupiny, že zlá správa pre diabla. Nie, lebo diabol príde a povie, nemáš dobrý hlas, buď ticho. A oni povedali, nie, my nebudeme ticho, my budeme chváliť Pána Ježiša. Zlá správa pre diabla je, že cirkev ho chváli a uctieva. To je znamenie. A potom je povedané, že prišli odtiaľ do Gíbei, šla mu v ústretí skupina prorokov, vtedy sa ho zmocnil Boží duch a on tiež vystupoval medzi nimi v prorockom vytržení. A všetci, ktorí ho predtým poznali a videli v prorockom vytržení, si vzájomne kladli otázku, čo sa stalo Kišovmu synovi. Moja túžba je, keď hovoríme o tom uistení v našom povolaní, aby si všetci ľudia kladli otázku, to čo sa stalo týmto ľuďom? Chceme byť premenení. Nie je to z nás, je to moc Božieho ducha prebývajúceho z nás. Amen. Páne, ďakujeme za tvoje slovo. Ďakujeme o tom, že chceš, aby sme chodili v istote, aby sme chodili nasýtení tvojim slovom, aby sme chodili premožení tvojim duchom a boli ľuďmi, ktorí sa nehanbia pridať sa k tomu dielu, ktoré konáš ty, pridať sa k tomu povolaniu, ktoré máš pre nás ty. A ja sa modlím, aby v moci tvojej starostlivosti, tvojho zabezpečenia a tvojho duchovného vedenia aj tento zbor mohol byť svedectvom pre Uherské Hradište, pre dedinky v okolí, aby mnohí mohli poznať, že sú tvoji a že sú tebou vedení. A na tvoju slávu. Amen.